No a realizmus sa rozdeľuje na opisný, kde patrí napríklad Hviezdoslav a kritický, kde patrí napríklad Tímrava. A Martin Kukučín patrí kam? Do kritického. Presne tak. Výborne. Teda, Vanessa, prekvapila si ma. Naozaj si sa pripravovala. Výborne. Dávam ti jednotku, sadni si. Čo? No to určite. Ale no, tak zase až tak veľmi sa tešiť nemusíš. Kto je ďalší? Kto chce odpovedať?